Dobrý, halo, tovar marocký. Priniesol Salem Halák na tej najmenšej lodi na svete, lebo na väčšiu si neviem zarobiť asi. Halo, to nechcete? No, určite nie. No tak bohužiaľ musím znova skúsiť chudobnú časť. No, tak tam nerad chodím, kurník. To je totálna chudoba, chudobčina chudobná. Viac chudobná ako chudobní ľudia. Aha, no. Však sú to mačky. Hen. A ešte chrčia na mňa jak také sprosté mačky. Hej vy? No, totálny. Mau? Čo? Dobrý Mau? Tu sa čo deje? Tu sa... Jaké Mau? Ja ti dám také Mau sprosté. No, nebý ma, prosím. Dobre, stačí. Čo sa tu deje? Dobre, vítajte, takže... Vy tu budete našim otrokom mňau. Budete mňau, našim otrokom jednoducho mňau. Chápete mňau? Neuchápem. Ja nemôžem byť otrok, však ja som priniesol tovar. Fakt? Mám toto do hlavy dám a potom budete iba mačať žradu ako Whiskas. Nie, dobre, stačí. A čo, akože teraz, čo mám robiť? Počkajte, ja mám také, pre vás také základné pracujúce potreby. Budete Marišu predávať a tak. To je čo toto? Tým sa neplatí u chudobných? Áno, to máte keby náhodou. Aha, jasné. A teraz poďte, ideme von sa, ja to šup. Poďme. No idem, utekám. Asi sekundu. Počkajte sekundu. Tu máte. Šup. Vy ste ma zobrali do klanu? Ukradli do klanu? Tak a papanica. Ja som len prostý človek. No nebojte, budete sprostý mačku. Prostý, ty retard. Dobre. Poďte za mnou, ideme pozrieť našho kamaráta, ktorý tu už dlhé roky je. Chudiak. Jak sa volá ten kamarát? Jožo Mačka. Dobre, Jožo Mačka teda, to bude asi... Ak si môžem tipnúť, bude to mačka? Áno, samozrejme. Fúha, jak som to mohol uhádnuť? Tadiaľ to? Ste si istí? Áno. Není možné. Tu býva kamarát, aha. Jožo Mačka? To je dobrý sfajčeniec. Nehrabe mu jemne. On si dá pervitín každý deň. On si dá pervitín, Marišu, troška aj tých stromov sprostých a tak. A co mi je na čo? On je kamarát, mu sa to dám peniaze, ako darček. No a vy ste ma sem išli Jožovi ukázať akože prečo, hej? Aby vedel, že vám môže veriť. Je aj takto, to dáva zmysel akože. Tam nechoďte, dobre? Tam je Bekuk. Tam nechoďte, tam je škaredla, sú, neviem, pavúci alebo agresívni bezdomovci. Áno, tu je, tam tiež nechoďte. Tam je, no. Škaredla. Aj tam je škaredla, aj tam. To ste jak vystavali toto, akože dosť... Toto je staré kanály, čo to postavil král Burkoš Birka prvý. Prvý? Ja som počul, že Burkoš Birka prvý je teraz na tróne. To je druhý, to je falošná informácia, to šíri. Dobre. Ahoj mačo, Mau! Rito, Mau! Rito? Kiro, Mau! Dobre, to sú moji kamaráti. Asi zomrem. Tepo, To je niekto zaseknutý v stene. Toho tam nechajte, to je Batory, by sme ju uniesli z Čachtického hradu. Aha, dobre. Čo sa tu viem dočítať? Aká literatúra tu je? Tu máte nášho kamaráta, ktorého môžete alkohol kupovať a potom ho prenášať. Pivko. To budete prenášať našim klientom, moja kliente. Mau! Tito, Mau Ripo, Tito? Tita poznám. Toto je Tito. Titov záchod, že? Tito?
Dobre. Iki! Mau! Dobre, mau. Poďme ďalej. Dobre. Tu poďme sem. No dobre. Mau, tipo! Mau, Eke! Mau, Cigu! Cigu? To je Dragan Cigaň. Á, on to rozmieňa. Zmenáreň. Zmenáreň. On sa volá Dragan Cigaň, to také talianské ulici známe. Dragan Cigaň? To sa nepočujú asi ešte, že? No, ja nie, ja som Maročan. To máte Maríšu. A ešte? Opium. Fakt. To je asi všetko. Mau, Tiro, mau, Tito, mau. Maríša. Toto musí byť ten oneho. Čo ti dá? A tu... On, mau, čau. Mau? No, mau. No, to sa mi nelúbilo, jak ste na sebe začali kričať. Poďme radšej ďalej, dobre? To je debil. On by ho mali zavrieť. Zavrieť? Tak... On náš most pašuje. Aha. Toto je náš dom pomenovaný. Toto je náš dom, senior Hitler. Rezidencia. Rezidencia. A počuli ste o tých O kom? O stokoch. To mi niečo hovorí, to je taká legenda som počul. Dobre, tak teraz sa rozdelíme, dobre? No, dobre, a čo mám akože, kam ich mám nosiť tie veci? Hľadajte akaciové batny na dverách, dobre? Akaciové. Ja musím ísť volať to riešiť. No, riešte. Takže, aké tlačítka akaciové? Tiger, Je to možné? Kde? Toto asi. Takže idem asi sem. No. Mňau, ja chcem drogy, prosím, Marišu, prosím, rýchlo, Marišu, mňau, Marišu, mňau, ďakujem, je to dobre, ďakujem, mňau, a teraz som úplne na hlavu, ako... Poznáte nejaký ďalší dom, kde by sa dali predať? Vláde tam vzadu je taký, pardon, ospravedlňujem sa, tu vzadu vláde. Tu niekde je taký blázon, ktorý, ono vraj. Aha. Dobrý, ja chcem, ďakujem. Ďakujem. Okej. V zelenom obchode kto? Haló? Tuto. Dobrý, počuli ste legendu o bohatom pánovi Mehmetovi? Ten má strašne veľa peňazí, keď ani Mehmet? Mehmet? Áno. No... Ten je skvelý. O tom som nepočul. Ja potom budeš mať peniaze. Fakt? To sa oplatí. To sa viacej oplatí ako moje roznášanie? Áno. A kde ho vie nájsť? Vláde vzadu, na pušti niekde. Pušti? Tým smerom? Áno, niekde tam, áno. Dobre. Čo ak ma ten debil nájde? To čo robíš? Kto? Kurník. Ty, ja som Tiger Tatranský, posledný svojho druhu. Ja ti dám takého tigra tatranského. Pomoc. Ešte, že viem liesť. Kurník, jau. Pane, nie, prosím vás. Ja si chcem užiť svojho života. Ja chcem... A moja noha, ja som starý tiger. Vy ste starý? Ne, ja takéto neskáčem na takéto veci. Pomoc. Viete čo, počul som o takej legende, tak teraz ju idem hľadať. Vlastne nájdete tie pyramídy. Pyramídy? Áno, čo postavili Búrkovci, Šbírkovci kedysi. No, tie teda nie, ale ja som počul o takom Mehmedovi. To vám kto povedal o takej sprostosti? No neviem, taký domáci. A že vraj to má byť niekde voľaký puštný dom a v ňom sa má nachádzať ten blázon, ten Mehmed, a že mi dá
peniaze. No, Myslíš, že to je on? To si nemyslím, to je Báchorka. To je Báchorka, povesť, sprostosť. Bachorka, je povedz legenda. prostosť. Podľa mňa akože, keď sa hovorí, že donesie peniaze, tak... aspoň za pokus to stojí, akože však, čo sa mi môže tak stať reálne? Ja neviem, to vyzerá tak... Tam je niekto. Haló?